Čaute, u dnešného videa dneska si ukážeme, jak získáme veľa energie a nafarmíme si ju. Pojďme na to. Skáč. Energie. 27 miliónov to docvičím. Týchto 27 miliónov si docvičíme. Zatiaľ, keď cvičíme, dajte like a odber. Za chvíľu sa rebirtneme, keď to docvičíme. Už iba 19 miliónov. Mám 300 tisíc míne za jeden klik. Už sme strong budozer. Teda mi to príde 2 rebirty. Možno 3, neviem, keď to docvičím. Možno aj v týmto ešte rebirte nacvičíme pár vecí. Odťahneme. Takže teraz už za chvíľu máme docvičené. Čakám. Dajte ten like a odber. Čakám. For čas beží to dať. Dobre, môžeme ďalej pokračovať. Dúfam, že si ho dal. Dúfam, že si to dal. Like a odber. Napíš do komentárov, jaký nápad máme natočiť na budúce video. Ideme teraz asi do castle tejto lokácie. Nafarmíme tu pár energie a potom budeme cvičiť. Takže poďme na to. Dávam strih, hej. Dobre, mám pár energie, teraz to dvocičíme a pôjdeme na ďalšiu hru. Teraz si vyskúšame dve hry v tomto videu, takže dúfam, že sa vám to bude ľúbiť. Dúfam, že ste dali ten odber a like. A teraz budeme cvičiť zase. Dobre, teraz vám dám. Teraz dáme strih. Ako už vidíte, máme docvičené, takže môžeme sa vrhnúť na ďalšiu hru. Jej. Ja už som v tom dosť dobrý, takže si zoberiem tú najlepšiu činku, čo tu je. Tak si teraz dáme z tohoto. Teraz si trošku pocvičíme. Vidíte, pridáva sa mi tam sila. Ako cvičíme, automaticky mi to cvičí. Tak dúfam, že tu bude veľa vajkov, lebo teraz už to točím nejakých 15 minút a ešte budeme točiť o polovicu viacej. Takže cvičíme. Dúfam, že tu bude veľa odberov hlavne. Minulé video nebolo až také dobré, takže teraz sa fakt snažím. Dúfam, že tu bude veľa lajkov a odberov. A dúfam, že mi pozrite nejaké streamy, keď budem mať na to veľa odberateľov, aby som mohol natáčať. Aby som mal nejaké donaty na eura, lebo som Slovák, vidíte. Bývam na severe. Dúfam, že tu bude veľa donatov, lebo na severe je zima.
Kedy si můžeme natočit video aj z Minecraftu a něco z takého. Dobre, toto už máme dost nacvičené. Teraz půjdeme na box. Na boxu mi to pridává nejvíc síly vždycky. Takže pojďme na to. Keď tu bude 100 odberov, tak budem veľmi šťastný. A veľa, veľa kúknutí na toto video. A táto sila nám pridá veľa síly, lebo ja už mám takúto ruku, 375%. Pridáva mi to fakt raketu nad tým. Už mám 423,7 triliónov. Skúsme ísť niekoho poraziť na víny. Toto som ešte nepozrazil. Skúsme ho teraz. Musíme klikať. Yes. Na toho druhého ešte musíme farmiť. Takže sa vám za chvíľu ozvem. Asi tak za pol hodiny cvičenia bicepsu. Tak čau. Za chvíľku sa uvidíme. Docvičíme to v druhom parte. Takže sa máte na čo tešiť. Teraz si dáme trady, možno nám to ten zlo zdvihne. Prosím, zdvihne nám to. Na toho to ešte nemáme, Kraken. Aspoň jedna celá. Skúsime ho. No to ešte nedáme. Takže to uvidíme v druhým parte. Dúfam, že sa nám video páčilo. Dajte odber a like. Tak, čau. Chcem ešte niečo povedať. Prosím, dajte viac jak 300 odberov, lebo sa tak snažím a mám furt iba 83. Takže čaute.